A čaute, čaute. Dneska si zahráme Minecraft server a je tu aj Xtreme, ktorý bohužiaľ nehrá, ale pozdravu. Čau, teraz hrám CSko a toto budeme hrať. Áno. Bohužiaľ hrá CSko. Chudák. Hádam ho nezabijú. Hádam ho nezabijú hneď. Chudák, nevadí. Takže my si... No, múdry. Takže my hráme, ako vidíte, hádam on Speak, alebo Sneak, alebo neviem čo... Áno, Stakes. A to je jedno, čo to je. Dobre, nepravú gramatiku. Táto hra spočíva, že vy ste Seeker? Áno. Seeker? Alebo ak ste Seeker, tak zabíjate kocky hociaké, ktoré sa hýbu. Keď ste Hider, tak utekáte pred tými Seekermi. Takže a my sa pustíme do hrania a ideme killovať. Takže toto nie je nič. Takže sa pozrieme sem do tejto tajnej dierky. Vidíte, tu to pokyvujeme. Nikto tu není, takže ideme ďalej. Ďalšie videjko budeme točiť obaja zo serveru neznámeho. Však pán Xtreme. Áno, presne, pán. Luky. Neviem, ako Volga Games, čo to? Ja som Luky TV, hej, tak... Luky TV. Tak... Tele. Tak tiško. Takže my sa teraz pozrieme, tuto hore po schodoch pôjdeme. No, voľako mi tam nejde, už mi to tam ide, dobre. Tak, ideme, hop, robíme šup. Šup. A ideme tam rýchlo, tam už veľký trtko ide. A vidíme tam potubie, ale už za ním ide jeden hráč. Tak. Hej, to. My sa to za ním nemusíme srať. Tak Takže, poď. ale musím... Aby ty si utrieť rybku. Áno. Ale bohužiaľ, musíme ísť znova po schodoch, lebo som padol. Lebo si super. Aj to. Ale preto som aj pán. Ale ja som aj skill. Hop, hop. Hop. Toto sa bude 27. bitch. Najlepšie plane. Takže teraz skočíme sem. Pekne som tam... Tak. Musíme sa teraz bohužiaľ otočiť. A nás tu nejaký hráč nezhodí dole. To by bolo veľmi nepríjemné. Takže teraz hop. Hop. Skočíme. A sme zase padli, takže znova. Teraz sa odtiaľ to pozrieme, kde sú takí hráči. No, nikoho nevidno, to je zlé. Dneska vyjde aj videjko zo serveru neznámy. To som už vedel. Nie, dneska nevidie, dneska sa len natočí. Zajtra možno vyjde. Tak vyjde možno zajtra. Ale neviem ako dlho sa to bude dávať. Plánujeme to tak cca 10 minút. Jo, veď teraz sme natáčali pred chvíľkou 40 minút. Ja budem točiť 10 minút a pán Xtreme bude trošku dlhšie, lebo on má lepší on je. To. Internet a ja to renderujem. Keď to točím 40 minút a bez renderu má to 3 GB. Takže ja musím na chvíľku ísť preč. Má to 600 MB. Takže na chvíľku musím ísť preč, takže čaute. Takže sme späť a mapa bohužiaľ skončila presne keď sme jej dali pauzu. Takže. Áno, je to shit motherfucker. Takže ďalší diel bude z Skywars, takže sa môžete tešiť. Zatiaľ. Auf Wiedersehen. A pán Xtreme vám čo odkáže? Áno, pán Xtreme vám odkázal ups. Takže dovidenia.